Dve auta tu ťahajú, lebo tam zapadol, je to tu všetko také sypké a zapadol tam a idú ho ťahať dva džípy. Takže jeden džíp ho nevyťahol, takže uvidíme, ako si poradia obidva proti tejto multikáre. Títo dvaja muži to idú ťahať. A Martinku tam zasadí. Takže tam je zadu ešte jeden, taký čierny džíp. Už to idú za chvíľku. Sú nejaké deti. Už tam ide. Ešte, že sa, keby tam nebol ten plot, tak sa keby tam nebol ten plot, tak asi by sa prevrátil, neviem. Vyzerá to tak. No to nevyzerá, ale takto keď sa kúkneme, tak tam je taký útes. A už idú. Oh. Skúsime dve auta. No čo, už idú? Hlava tam vykúka nejaká. Aj táta tam vidím. Jak to pekne dymí. Jaký dym. Už ťahajú? Nie. Ty kokos, letí to na mňa všetko. Dali tento pán to sa pričinil. Sa vykydel, ale pozri, ukáž tam tú dieru, henta no tam stiahlo, že tam nechce lísť. Ježišmária, ale.